Začneme, chcel by som vás poprosiť, aby ste mi nahodili odber a nezabudni zaškrtnúť zvonček, aby ti neuniklo žiadne moje nové video. Hoho, se vás ľudia, víta vás Andy Veľký pes u Crasha Bandyho Kúta. Už som vraval, že uvidím podľa zliadnutí, či budem natáčať diely alebo nie. No, dneska to nebudeme natáčať tento hroznú pevnosť, ktorú som vzdal v minulom videu, ale zistil som, že toto sa dá kúpiť koko. Teda nekúpiť, ale pridať ho do dobrodružstiev. Už som si ho pridal po screenu. A zistil som jednu vec, ste si mohli všimnúť, že mám veľa životov. A bohužiaľ, neviem, či to funguje v iných crashoch, že v tých prvých leveloch, ale tam tuším sa nedá opakovať levely. Takže v tých ostatných crashoch, možno ešte v trojke, ale v jednotke sa to ne... V dvojke sa to tuším nedá. Takže je tu taký glitch, jak si nafarmiť životy. Funguje to vo všetkých asi týchto zónach, ale najviac to funguje tuto v prvej leveli. Takže aj keď tam není bonus, ale ja viem, taký glitch, že ani ten bonus nepotrebujete, tie životy idú samé. Takže ideme na vec. Takže je to taký tutorial, ktorým som keď vás akože... Chcel som sa s vami o tom podeliť. Chce sa, máte málo životov, jak som mal ja, nemôžete prejsť jeden sprostý pohondiatý level, ktorý je fakt hnusný. No tak si nahekujte jednoducho a legálne. Tuto máte na začiatku život, ale keď to budeme opakovať, už tam ten život nebude, takže... Ale glitch je v tom, že tuto sú tie bedny s tými jablíčkami, alebo jablčkami, ktoré keď vezmete, tak vám to doplní, že nad 100 jablčok máte život. A tuto sú tie hodinky, tak jednoducho, dúfam, že túto chybu raz neopravil, lebo ma, viete čo, ale to by nemali opraviť, lebo je to od Crasha jednotky, ešte z PS jednotky asi tá chyba. A nikto na ňu nedošiel a keď, tak ju nenatočil, jak ja. A teraz stačí dať pri tých hodinkách reštart. Pozrieme schválne. Zostalo nám 20 jablčok, jak sme mali. To znamená len jedno. Vy musíte doplňať ich ďalej, pokiaľ nebude 100. A to vám pridá život. A vy si potom, to ešte nie je všetko, vy si ešte musíte tie životy aj uložiť. Takže keď máte dvojitú umbagu ako ja, to nebude problém. Neviem, či to ide aj kvitnúť a životy vám ostanú. Ale ja si myslím, že musíte ten level potom prejsť. A nepadnú do jamy, aby vám tie životy ostali. A tak. Vidíte? Doplňam. Dám reštart. A keď reštartujete hru, sa vám tam ukáže ten život. Tuto hneď na začiatku, takže si ho môžete zobrať pri tom glitchovaní. To není vôbec problém. Po akomkoľvek sejfnutí a reštartovaní hry to funguje. A všetky životy, čo tam sú. A ideme zase na vec. Reštart. A ako ste si mohli všimnúť, už mám 96 jablíčok. Vidíte? A 26. život. A my si ešte môžeme naglíčovať aj 30. Nie je to až také jednoduché, lebo keď tie hodinky vezmete skorej, tak vám to už nedoplní jablíčka. Takže to je chyba, ktorú nikto asi opravovať nebude, lebo je to stará hra, je to remaster, takže fakticky to by opravoval staré chyby. To nie je GTAčko, ktoré opravuje furt chyby, ktoré sa dodnes nachádzajú v hre. Hej, ešte aj singleplayery, nielen v online. A idú mi tým na nervy, lebo keď konečne nájdeme nejaký glitch, ak volá niečo si nabugovať peniaze alebo čo v singleplayery, tak to opravia. A v online ani nehovorím, tam ani negličujem, lebo za glitche tam môžete dostať ban. Ale v Crashovi Bandicootovi vám nikto ban nedá, takže môžete tu glitchovať a hackovať alebo čokoľvek. A na PS4 si ťažko nahackujete, ale na počítači sa to dá, ale zamodovať nejako. Možno ne. Lenže Crasha nemáte len na konzolu, to znamená, že táto chyba je všade. Aj na Nintendo Switch musí to byť asi. Aj na Xboxe, aj na počítači, takže to nebude len na PS4. A keď vám to nefunguje, tak neviem, čo s tým je.
A mne to funguje, takže ja mám to na PS4. Takže môžem glitchovať koľko chcem. A dúfam, že keď to pridám na YouTube, že to naozaj nikto neopraví, ale nemali by, lebo je to Crash Bandicoot. Ale behom tohto levelu, keď si takto nagličujete životy, tak ešte môžete získať 5 aj navyše, keď ho prejdete. Keby sme to livli, tak nezískame nič. Umbaga. A furt ta umbaga normálne skáče, to je dobré. Možno niekto má Crasha už prejdené, ale asi hovorí Doriti, takúto vec som nevedel, hej. Ale kto má problém to prejsť, tak takto si môže nagličovať tie životy. Môže si ich nagličovať aj 100. To je úplne jedno. Ako 100 by ma nenapadlo, ale môžem si kľúť aj 100, len teraz to robiť nebudem. Hej, a potom uvidí sa. No tuším, za 100 životové je nejaký bonus, či achievement, či čo. Trofej. Ale neviem, či je to, aj keď ich získate takto akože nelegálne. Aj keď podľa mňa to je legálne, aj keď je to glitch. Ináč, bobili sluchátka, takže tú hru nejako extra nepočujem. Za teraz tu bolo počuť tú melódiu. Doriti, ja som si odpálkoval bedňu. Nevadí. Dá sa to nagličovať aj bez nej, len je to o to menej jablčok. A zase reštart. Nagličujem si ich 30 a uvidíme, či budem točiť ešte Crasha Bandyho kuta. Záleží od vážne od zľadnutí. Ale keď toto video bude mať aspoň 10 lajčikov, tak sériu dokončím. Abo 5, stačí 5, nemusí byť 10. Tak my sa nám rýchlo naháčte 5 lajkov. ...29, 30. Dobre, a teraz vám ukážem tú metódu. Dobre, získali sme trojitú umbagu. A to je to, čo sme potrebovali. Vidíte, až tu máme ďalší život. A ešte získame popri tom aj jablíčka. Chceme normálne ten level prejsť. Nesmieme nič vynechať. A dohromady. Teraz Crash dostane poriadnu nakladačku. Dobre, 10 beden. Tak som nič nevynechal. Keď pôjdeme do hociakého levelu, si môžete všimnúť, že máme tých 31 alebo koľko životov. Takže
alebo dám save a tu môžete vidieť, že tu som si uložil hru a mám tam 24 životov a tu už ich mám v autosave 31 životov, takže ono vám to normálne dá aj autosave, že vám to ukladá. Ja som si myslel, že nie, ale prečo tu si to preuložím. Saving. A máme 31 životov do ďalšej hry. A možno si ich nagličujem aj viacej na ťažšie levely. Možno takých 100 by sa hodilo. Uvidíme. Nechce sa mi do toho moc vo veľkom, ale to je všetko, čo som vám chcel zmieniť v tomto videu. Je to len tutoriál, jak si nagličovať čo najviac životov, aby ste potom neprehrali ani jeden jediný level. Môžete si tam dať 1000, lenže 1000 nikdy v živote neminiete. Alebo milión, to ani nenagličujete, lebo to by ste museli vklíčovať fúr v kuse, aby sa to podarilo. Lenže toľko životov to ani za celého toho Crasha Bandicoota neminiete. Takže ja si myslím, že taká 100 stačí. 105 alebo čo. To vám určite stačí. A majte sa krásne, užívajte si život čisto a bez riechu. A teda sa vás zaujímavého videa idem ho rýchlo vyrendrovať. A môžete sa tešiť na NHL 20.